Poďme ďalej, máme tu ďalšiu cenu bibliotéky, ktorú aj rozhodovala, teda porodcovala a zároveň ju prichádza vyhlásiť dáma, ktorú sme tu už dnes mali. Tá mala teda niekoľko zodpovedností, Janka Packová, editorka a zároveň teda porodkyňa ceny bibliotéky. Kľudne ti môžem pomôcť, či už čítaním mien, alebo len týmto zoznamom. V každom prípade, povedz mi zatiaľ, že na základe čoho... Ty si to mala vlastne ťažšie preto, lebo jednak si ich prečítala oveľa viac a jednak vlastne ty si nemala, že vyberáš iba medzi fantasy, iba medzi horormi, iba medzi sci-fi, čiže žánrovky. Ako si zo všetkých týchto vybrala 5? Ako si bola schopná, hlavne ako veľmi si sa so sebou pohádala cestou? Ja som si počas čítania všetkých tých poviedok k ním dávala srdiečka k niektorým a potom tie, čo mali vedľa seba srdiečka, tak tie vlastne prešli do takého predfinále. Ich bolo 20 alebo 30, čiže celkom dosť. A potom som sa trápila. Potom ma Ivan nútil a škaredo ma nútil, že musím vybrať 5. Ja som potom vybrala 7 a on aj tak trval na tých 5. A tak bolo to ťažké. A potom minca fungovala, alebo si bola naozaj zodpovedná a dávala si nejaké štatistiky a tabulky, alebo to bolo čisto pocitové? To bolo úplne pocitové. A ja tu aj tie 2 poviedky počiarov mám a ich prečítam. Áno, nič vám to neprinesie, ale aspoň budete mať dobrý pocit. Takže poďme na to. Ak chceš, tu máš zoznam odo mňa. Dobre. A budeš to držať, hej? Budem to držať, aj blízko, ak chceš. Takže tie, čo prešli teda, tých finálových 5 bol Andreov spiatočný lístok od Jána Babaríka z Košíc. Jama a chápadlo od Sabiny Godaliovej zo Šoporne. 83 km na D1 od Tomáša Hrábeka Říčany, Česká republika. Toho tu aj máme, vidím ho tu. Za chvíľku si ťa zavoláme, neboj sa. Tá bola výborná. Kľudne sa poď postaviť, nech aspoň ľudia vidia, kto to napísal. Vieš, nech je... Dobre, potom, OK, tak potom. Nakoniec sveta od Veroniky Maťušovej z Bratislavy. Tento potlesk je preto, lebo je z nášho literárneho klubu, takže máme tu veľké zastúpenie. A Veronika tu je? Nie je? Nie je. Tak nie je. No. Áno, o 2 dní sa vydáva, čiže má finálovú účasť a svadbu. To nie je len tak. Keď sa darí, tak sa darí. To nie je ospravedlnenie. Pamätaj na nás od Dominiky Sakmárovej zo Spišského Podhradia. Takže toto je 5 finalistov a teraz dostaneme tých 2 extra. To bola 5 finalistov a fakt, že tesne pod čiarou a nebola tam žiadna nejaká objektívna skutočnosť, ktorá by akože ovplyvnila to, že sa tam neprebojovali. Bolo Nedáš pozor, bude Bobo od Krchniakovej Koriny, Bratislava Staré mesto. Áno, to je ďalší člen nášho literárneho klubu. To bola výborná. A fantastický vynález Čiesla Dominik Košice. A to je ďalší člen nášho literárneho klubu. Takže si ich mohla pretlačiť, ale tu aspoň vidíte, že to je objektívne, že tu nie je žiadna protekcia, lebo 2 zostali mimo top 5. V každom prípade ďakujeme. Ty máš teraz za sebou veľmi pilné obdobie, ja už sa nejdem trápiť. Ďakujeme za vyhlásenie, za finalistov a prosím, neoplakávaj tých ďalších. Oni sú radi, že sa teraz počuli. Musela si vybrať 5 a vybrala si dobre. Ďakujeme ešte raz za všetku skvelú robotu. Ďakujem aj ja za tie poviedky. Super. Doplň nám ešte nejakých tvojich favoritov. Moji favoriti bohužiaľ neboli v týchto 5 poviedkach, na nešťastie, ale ako všetky boli fajn. Priznám sa, že 2 si nepamätám, to o tých obrazoch a Prach a popol sme dokonca, myslím, už aj hovorili v podcaste, už som to zase zabudla, o čom to bolo, ale určite to bolo z tých lepších. Moji favoriti boli 300 krát a stále nikdy, to bolo podľa mňa úplne super. Potom jedna tu už padla, Nakoniec sveta, tej som dala 10. A Nedáš pozor, bude Bobo, tej som tiež dala 10. Pravím, moje 10 išli úplne iným smerom. Ešte nie sme na konci, ešte počkaj. A neprezrádzaj teda, pokiaľ to tak náhodou nie je.
Ešte by som, keď už teda Janka Packová tu spomínala tých svojich ďalších, ktorí sa nedostali, ja som mal tiež 15. Včera ešte bolo 15 aj u mňa a ja som to zúfalo, tam ešte s manželkou sme sa bavili, že čo mám dať, že čo tam, že toto, no takže ja som tam mal ešte napríklad kontrolku, alebo pamätaj na nás, to je v tvojom výbere poviedka Syn, to bolo veľmi zvláštne, Pár krokov do pekla, Tam, kde to pramení, to bolo také zaujímavé, Zlé deti idú do pekla, Experimentum crucis, Tieňo hrá a ticho hovorí. To boli také poviedky, že kľudne by som hoci ktorú z týchto ešte vedel tam do toho výberu dať, ale nakoniec vyšlo tých 5, čo som spomenul. Aj medzi nimi som spoznal nejakých spisopriateľov. Proste my tu zatiaľ sme tí, že tesne pod pódium, mám pocit väčšinou. Dobre,